je to úžasné. Som veľmi rád, že tu môžem byť a je tu obrovský štadión, na čo sa naozaj teším a na všetkých fanúšikov. No tak určite je to pre mňa veľký posun a som naozaj za to rád, že môžem dostať takúto šancu v zahraničí a extrémne si toho vážim. Fanúšikovia. Pretože naozaj tí fanúšikovia chodia na ten zápas a vážia si ten klub, vážia si tých hráčov, ktorí sú v tom klube a mám rád, keď môžem hrať pred plným štadiónom. No tak v tom zápase sa stali nejaké veci, ktoré proste sa stať nemali a proste takto v živote chodí. Nie každý zápas vyjde, ale poučil som sa z toho, makal som tvrdo ďalej a myslím si, že dosiahnem, čo chcem. Tak určite je to veľký rozdiel a myslím si, že na Slovensku nie je až toľko veľa veľkých štadiónov ako tu v Poľsku a myslím si, že aj viac ľudí chodí na Poľskú ligu ako na Slovensku. Áno, tak Heňa poznám ešte od Slovenskej ligy a sledoval som ho aj tu v Poľsku, kde urobil naozaj si veľké meno, či už s postupom Widzewu alebo naozaj v extraklase jeden z najlepších brankárov, takže určite budem aj s ním komunikovať. Tak áno, mám lepšiu štatistiku proti nemu ako ono proti mne, takže a teší ma to, ale určite mu prajem v kariére len to najlepšie, pretože si to naozaj zaslúži a je to dobrý brankár. Reflexy a jedna na jedna, čiže to je moja najsilnejšia stránka. Áno, tak som pripravený v každom prípade na každú jednu možnosť, kde zasiahnem do zápasu. Volám sa Ivan Krajčírik a teším sa na všetkých fanúšikov, ktorí prídu na Widzewský štadión.